Čaute, tu je Matej a vítajte pri novom videjku. V tomto videu sa pozrieme na nekvalitné herné periférie. Nedávno som pozeral také video, kde vlastne ľudia hrali s nekvalitnými hernými perifériami a proste hovorili, že je to odpad. Proste myška nefungovala, ani klávesnica, alebo proste boli slúchadka, ktoré zneli otrasne. Zároveň som si v Dušanovej sérii setupy všimol, že veľa ľudí využíva práve takéto nekvalitné herné periférie, takže v tomto videjku si ukážeme, aké sú ich nevýhody a potom si ukážeme, ako sa vyhnúť nakupovaniu takýchto zlých periférií. Ja som rovnako v minulosti kedysi vlastnil takéto lacné periférie, takže sa zároveň v tomto videjku podelím s vami aj o moju vlastnú skúsenosť. Pre jednoduchosť tohoto videjka sa budeme držať iba 4 základných periférií, a to je myš, klávesnica, slúchadka a monitor. Pri periférii ako napríklad myš môže byť nevýhodou nekvalitný senzor. V tom prípade to vyzerá tak, že proste vy napríklad trhnete myšou, lebo sa potrebujete rýchlo pohnúť po obrazovke, ale tá myš to proste nezaregistruje. Alebo napríklad potrebujete spraviť nejaký pohyb, kde potrebujete na niečo presne kliknúť a proste s tou myšou sa tam neviete dostať, lebo ten senzor nemá dostatočnú presnosť. Pri klávesnici sú zasa napríklad nevýhody ghosting. Čo je ghosting? To je také, že napríklad držíte Včko, hýbete sa dopredu v CS-ku, zrazu zipate, že chcete si pozrieť tabuľku, tak stlačíte tabulátor, ale nič sa nestane. Prečo sa nič nestane? Lebo ghosting. Veľa lacných klávesníc trpí práve týmto ghostingom a je to také, že keď si kúpite klávesnicu povedzme za tých 25 eur, tak vlastne už tam máte anti-ghosting, čiže tam sa tento problém vyrieši. Ďalšie problémy pri lacných klávesniciach môžu byť napríklad zlé tlačítka, že sa proste zle stlačajú, alebo napríklad ja mám skúsenosť, že sa mi stalo, že stlačil som L-ko a mne to naraz tlačilo aj K-čko. Prečo by sa to malo stať? Pri sluchátkach je to veľmi jednoduché. Proste máte nekvalitný zvuk. Nemusí sa to nutne týkať hier, môže sa to týkať napríklad aj hudby alebo pozerania filmov. Ja si napríklad veľmi potrpím na kvalite sluchátok, preto ja si vyberám iba sluchátka s kvalitným zvukom a v podstate sluchátka boli taká moja prvá periféria, do ktorej som naozaj investoval veľké peniaze. Pri monitore je to trochu komplikovanejšie. Je tam toho veľa, ale zároveň záleží od toho, čo človek od toho monitora požaduje. Medzi také základné problémy lacných monitorov patrí napríklad ghosting, ktorý vám neviem ukázať, ale máte tu teraz obrázok, na tomto uvidíte. Je to vlastne to, že keď sa deje nejaký prudký pohyb, tak vlastne za objektom, ktorý je na obrazovke, zostávajú také šmuhy a potom to vlastne vyzerá, ako keby ste mali napríklad veľmi silný motion blur v hre. Ďalšia vec, ktorá môže byť zlá na monitore, sú nekvalitné farby. To vám bohužiaľ ani veľmi nemám ako ukázať, maximálne vám môžem porovnať moje dva monitory a vidieť, že proste napríklad tento monitor má oveľa krajšie farby ako tento monitor. Čiže to by sme mali také krátke zhrnutie, že čo môže byť zle na tých perifériách a teraz si poďme ukázať názornú ukážku. Ako prvé si ukážeme príklad, ako môže vyzerať nekvalitná myš. Ako kvalitnú myš použijem svoju Razer Dedader V2, ktorú používam už fakt, že dlho, v podstate to moja už tretia Dedaderka, mám s ňou veľmi dobré skúsenosti. A ako nekvalitnú myš použijeme... Čo to je? Lenovo Legion M200 RGB. Jo, proste Lenovo myšku, viem, že stojí 18 eur na Alze. Môžete vidieť, že rovnako ako moja Dedaderka má aj táto Lenovo myška RGB podsvietenie, ale keď sa pozrieme navnútro, táto myška má senzor, ktorý má 20 000 dpi a táto má myslím, že 2400 dpi, čo je obrovský rozdiel. Poďme si však ukázať, ako to vyzerá v praxi. Dobre, obidve myšky máme zapojené, čiže prvú vyskúšame moju Dedaderku. Aktuálne sú obidve myšky nastavené na 800 dpi. Čiže keď hrám normálne s mojou Dedaderkou, tak proste všetko funguje ako má. Keď trhnem myšou, tak sa v hre otočím. Jo? Tak by to malo byť, čak. Poďme sa však pozrieť na Lenovo myš. Čiže vezmem Lenovo myš, poviem si, že idem hrať, zrazu zistím, niekto je za mnou. Čo sa stalo? Čiže tuto je vidieť nevýhoda práve tejto Lenovo myšky, ktorá je lacná. Sice áno, stojí 18 eur, ale proste väčšina vecí, za ktorú platíte, je design, RGB a nejaké zbytočné tlačítka, ktoré v živote nepoužijete. Najdôležitejší na myške je práve senzor. A keď je senzor nekvalitný, tak to môže znamenáť rozdiel medzi zabitím a smrťou. Keď však s myškou nehýbete rýchlo, tak sa to dá. Akože dokázal som hrať s tou myšou, ale proste keď potrebujete spraviť nejaký flick, neprichádza do úvahy. Ukážka klávesnice bude taká trošku netradičná. Ja osobne používam HyperX Alloy klávesnicu. Čo to je? HyperX Alloy FPS, jo? Keby ste sa pýtali na presný typ. A na ukážku nekvalitnej klávesnice použijeme môj notebook Acer Nitro 5. Čiže na obrazovke môžeme vidieť takú aplikáciu. Je to v podstate aplikácia, kde si viete overiť funkčnosť toho anti-ghostingu. Čiže keď sa rozhodne na tejto klávesnici držať viacero kláves naraz,
Tak môžete vidieť, že každým stlačením klavesy sa nejaká klavesa rozsvieti na obrazovke. Táto klavesnica disponuje anti-ghostingom až do 6 písmen, to znamená, že môžem stlačiť 6 kláves naraz a tá klavesnica to zaregistruje, ale keď sa rozhodnem stlačiť 7, tak to proste nejde. Môj notebook má rovnako anti-ghosting klávesnicu, ale z nejakého dôvodu tam niekedy nastane chyba. Neviem, či je to výrobná vada, alebo či to je tým, ako je tá klávesnica postavená, ale princíp je ten istý. Čiže napríklad povieme si, hráme CS-ko, ideme dopredu, držíme dvojité V, zrazu bočíme doľava, takže držíme Ačko. Zrazu si poviem, chcem otvoriť tabuľku, chcem vidieť, aké mám skóre. Čiže svietia mi dve klávesy, stlačím tab. Nič sa nedieje. Prečo sa nič nedieje? Čiže toto je vlastne problém ghostingu. Tento notebook má anti-ghosting pre 4 klávesy, čiže keď stlačím ASDF, všetko funguje v poriadku, ale keď sa rozhodnem stlačiť Gčko, už je problém. 4 klávesy je podľa mňa také minimum, 6 kláves je ideálne a ak máte viac, je to už pomerne zbytočné. V môjom prípade je to také divné, lebo príde mi, že tá klávesnica v tom notebooku má proste nejaké konkrétne prípady, kedy vypadúva. Čiže napríklad ASDF mi ide v poriadku, ale keď sa rozhodnem stlačiť DFG, tak háčko mi už nejde aj napriek tomu, že tá štvrtá klávesa by mala ísť. Ale princíp je ten istý. V prípade sluchátok, tam je to komplikované. Respektíve takto, je to veľmi jednoduché. Problém je v tom, že ak máte nekvalitné sluchátka, ktoré majú zlý zvuk, tak ja keď pustím kvalitný a nekvalitný zvuk, tak pre vás to bude znieť plus minus rovnako. Ale keby sme mali zájsť do nejakých extrémov, tak nekvalitné sluchátka znejú asi nejako takto. A kvalitné sluchátka znejú asi nejako takto. Čiže v podstate so sluchátkami je to tak. Väčšinou je to tak, čím viac si zaplatíte, o to kvalitnejší zvuk máte. No a čerešnička na záver, monitor. Recenzia čo skoro, sľubujem. V prípade monitora je to rovnako komplikované, pretože ak to pozeráte na nejakom monitore, ktorý má nekvalitný panel, prípadne na nejakom televízore, ktorý má nekvalitný panel, tak v podstate tie rozdiely nemáte ako vidieť, pretože ich nedokáže zobraziť. Ale v skratke, keď si porovnáme dve fotky monitora, tak mal by tam byť vidieť rozdiel, že vlastne na jednej fotke ten monitor nemá také pekné farby ako na tej druhej fotke. Čiže v podstate čím drahší monitor máte, o to kvalitnejšie farby získate. Ale pozor, záleží aj od toho, aký panel v monitore máte. Ale to je kapitola sama o sebe a to by sme sa tu mohli rozprávať o tom dobre, že nie týždeň. Čiže len v rýchlosti poviem, že ak chcete mať kvalitné farby, kúpte si IPS panel, ak chcete mať rýchly panel s menej kvalitnými farbami, kúpte si TN panel, a ak chcete také niečo medzi, tak si kúpte VA panel. Ďalej, čo sa týka monitorov, tak vlastne aj tie monitory môžu mať ten ghosting. Ako som už spomínal, ghosting je to, že vlastne keď máte niečo, že vám vznikajú tzv. Duchovia za objektom, ktorý máte na obrazovke. Toto väčšinou ani tak není problém nekvalitných monitorov ako problém niektorých panelov. Napríklad VA panel má s týmto problémy, ale oproti IPS panelu má oveľa lepší kontrast. Čím sa dostávame k ďalšej veci na monitore? Kontrast. Čím lepší kontrast máte, o to lepšie rozdiel medzi čiernou a bielou. Čiže vlastne napríklad, keď máte vysoký kontrast, tak lepšie uvidíte hráčov v tieni. Potom máme ešte pri monitoroch obnovovaciu frekvenciu, aka refresh rate. To je už čisto na vkuse daného užívateľa. Proste ak napríklad nevyužijete 144 Hz monitor, tak je vám zbytočný. A je zbytočné si zaň priplácať, proste stačí vám 60 Hz. V prípade monitora sa o tom dá rozprávať fakt, že nadlho, ja som zhrnul len taký ten základ. A teraz si poďme povedať, ako sa vyhnúť nákupu takýchto nekvalitných sračiek, ktoré proste nefungujú. Čo sa teda týka myšky? Snažte sa pri lacných myškách vyhnúť veciam, ako je napríklad RGB podsvietenie, pretože to nepotrebujete. Rovnako ja si to na mojej myške, ktorá stála 80 eur, nevšímam. Je to tam, ale proste hlavné, o čo záleží, je ten senzor. Čiže snažte sa pozerať na senzor myšky. Spravidla platí, že čím viac DPI myška má, o to lepšie. A nepotrebujete naozaj veci ako nejaké RGB alebo nejaké tlačítka špeciálne. Je to proste zbytočné. Rovnako ani nepozerajte na dizajn myšky, skôr sa pozerajte na veľkosť myšky, či vám do tej ruky sadne. Mne napríklad vyhovuje moja DDR-ka preto, lebo je taká veľká a mohutná a proste chytím ju mojou veľkou čapatou rukou. Čo sa týka klávesnice. Rovnako sa snažte vyhnúť nejakému fancy RGB podsvieteniu, napríklad moja klávesnica má iba červené podsvietenie a pozerajte, či vaša klávesnica bude mať anti-ghosting. Ideálne je mať anti-ghosting na 6 tlačítok, ale aj 4 tlačítka sú postačujúce. Ďalej sa môžete pozrieť na to, či tá klávesnica je mechanická alebo nie a ak je mechanická, aké má switche. Ideálne chcete switche ako napríklad Cherry MX, ja používam Cherry MX Red, vyhovuje mi, že sú tichučké.
A rovnako je dobre sledovať aj napríklad nejaké rôzne akcie. Za normálnych okolností táto klávesnica stojí 90 eur, ale ja som ju kúpil zrave za 56 eur, čo je fakt veľký rozdiel a proste tá klávesnica na to, koľko stála, tak je výborná. Čo sa týka sluchátok, tam je to komplikované, pretože není 20 kHz ako 20 kHz. Pravidla preto platí, že proste čím drahšie sluchátka kúpite, o to kvalitnejšie by mali znieť. Ale rovnako sa snažte vyhnúť veciam ako nejaké podsvietenie a neviem aké veci na tých sluchátkach, lebo proste máte ich stále na hlave, nepotrebujete, aby vám svietili. Ide vám o to, ako znejú. A ako veľmi zle v nich vyzeráte. No a na záver, čo sa týka monitora, tam to fakt záleží od toho, čo od toho monitora požadujete. Je tam proste strašne veľa vecí, na ktoré sa treba pozerať, ale čo môžem tak spravidla povedať, že kupujte monitory, ktoré majú IPS panel. IPS panely majú kvalitné farby, aj keď nie sú také rýchle ako ostatné typy panelov, tak ten rozdiel si nevšimnete. Ak máte možnosť, tak si vyberajte monitory, ktoré majú technológiu AMD FreeSync. V podstate je to vec, ktorá eliminuje screen tearing, čiže ten obraz nebude potom taký trhaný a v hrách sa hlavne pri 60 Hz to bude vyzerať oveľa lepšie. Na záver chcem povedať, že nemusíte mať nutne drahé periférie, aby boli dobré. Ja mám skúsenosť aj s dobrými lacnými perifériami. Napríklad som mal myšku A4 Tech Oscar X747, ak si dobre pamätám. Snadej. A bola to myš, ktorú som mal naozaj rád. Veľmi dobre sa mi držala v ruke, fungovala a ten senzor na to, že mal málo DPI, tak bol kvalitný. Čiže to by bolo k tomuto videjku asi všetko. Ja ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Ak máte nejaké otázky k takýmto perifériám, tak sa kľudne môžete spýtať, ale bohužiaľ s konkrétnymi perifériami vám nepomôžem, pretože nikdy som ich v ruke nedržal, nikdy som ich nevidel. Čiže keď mi vy napíšete, že Maťo, a táto myška je dobrá? Ja bohužiaľ neviem, v živote som ju v ruke nemal, neviem vám povedať. Ale ak máte také viac všeobecné otázky, alebo napríklad ak máte otázky k mojim perifériám, že aké sú, či som s nimi spokojný, tak to sa kľudne môžete spýtať. Ešte raz teda ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a vidíme sa pri ďalšom videjku.